takými 3 rokmi nás napadlo, že by možno bolo fajn urobiť tanečný dom práve na dedine. Tam, kde vlastne tie ľudové tance vznikli. V tých mestách je to výborné, lebo naozaj tí ľudia, ktorí žijú v mestách, tak pre nich je to fajn ísť si zatancovať na ľudovú hudbu niekde do mesta. Ale predsa tá dedina má iné čaro a preto sme práve využili ten Šumiac, kde teda mám ja rodinu odtiaľ. A je to naozaj obec, ktorá je taká známa, ktorá je známa krásnymi piesňami, tancami a podobne. A tak sme si povedali, že práve na tom Šumiaci by bolo fajn vyskúšať urobiť tanečný dom. Toto je naozaj dobré, že na tom Šumiaci sa môžeme spoľahnúť vždy na to, že nám má kto pomôcť a tí ľudia pomôžu radi. Nie je to také, že by sme museli teraz na silu volať, ale fakt tí ľudia chcú, prídu, veľmi radi nám pomôžu, sú ochotní a niekedy dajú aj viac, ako čo od nich chceme, ale naozaj aj niečo pridajú, takže to je výborné. Tak najprv bolo treba zabezpečiť sálu, dohodnúť muziku, čo je asi také najťažšie, keďže tie dobré muziky naozaj majú veľa tých kšeftov a tie víkendy majú častokrát plné. Spraviť to také trošku viacej. Dovoľte, aby som všetkých privítal, všetkých organizátorov na Šumiaci. Som veľmi rád, že vás prišlo naozaj toľko a verím, že ešte to nie je finálny stav, takže potom sa musíme nejak tak potlačiť, aby nás bolo dosť. Teraz chceli sme vybrať tance z iného regiónu Slovenska a vybrali sme si Zemplín. Jednak to bolo, pretože tie zemplínske tance oslovujú ľudí, sú iné, sú dynamické a často sa hrávajú aj na rôznych podujatiach, čiže to človek má kde využiť. Ja budem dávať povely, ktoré budete počúvať a následne teda tancovať. Čiže naučíme sa teda postupne tým porobiť všetky. Čiže prvý povel, ktorý sa naučíme je startu raz, startu dva. Ľudová kultúra na Slovensku je stále veľmi populárna aj u mladých ľudí. Len treba nájsť ten nejaký spôsob, ktorý aj tomu súčasnému, modernému uvozovkách človeku, najmä mladému, ukázať to nejakým tým takým modernejším spôsobom, ktorý je lákavý aj pre tých mladých ľudí. A myslím, že aj takéto podujatia takéhoto typu sú výsledkom toho, že to ide. Tak ako mňa inšpirovalo, alebo teda nás inšpirovali tie tanečné domy, ktoré začali v tých mestách a podobne, tak takisto verím, že inšpirujú ďalších a ďalších a že to bude naozaj na tom Slovensku fungovať, lebo myslím si, že je to veľmi dobrá jednak propagácia ľudovej kultúry, to je jedna vec, ale hlavne je to vynikajúci spôsob zábavy, ktorý jednoducho láka, ktorý je pútavý.